Takže ja vás vítam ľudia u druhého partu našeho Minecraftu s mojím kamarádem Wukibombu. Ahojte ľudia, som nového videa. Ako minulé, tak to musím znovu spomenúť. A ja mám kanál, čiže mohli by ste mi dať odber. Ježiš! Čo to? Toto je zajímavý začiatek, no to je jedno. Takže jestli sa vám toto samozrejme part číslo 2 bude páčiť, tak dajte like a odber a asi môžeme začať. Začína pomaly večer. Co? To je mŕtvo. Dobre. Ja už nemám hunger a nemáme tu nič nájsť. A... Co? Nechoď tam ven, tam nechoď. Dobre. Dobrý deň. Dobre, radši asi ne. Nevypadá moc v pohode, ale žije. A či kevejku bude něco víc strašlivého. Pane Bože, čo to je? Čo to je? Oni odešli. Za ním. Dobrý. To je infektér? Neměli by sme tu byť? A few moments later. Kybom ostan tam, ja sa pro istotu něco opýtam. Ok. On kašle. Jo. Oh! Oh shit! Pomoc! Ťa one-shotel. No. Ja som strašný. Tady je hodně veľká cave. Ideme sem? Môžeme. Creeper. Baka! Yeah! A to co je za creepera? To nepoznám. Ja mám 2 srdička. No tak to je ale dobre. Mohli by ste nám napísať do komentárov, ako získať jedlo z tých prasat, lebo my keď ich zabijeme, tak oni proste akéby... Iba telo z nich spadne. Tu čo? Mucha! Pomoc! He. Pozor, on vybuchne alebo niečo. On vybuchne! Pomoc! On vynáša ty muchy, on je smrdak. Poď po nich! Pane Bože. Máš tam dole potom. Môžem urobiť schody. Ježiš! Dole je nejaký chlap z nejakú pavicu. Dven, rýchlo! Tam ešte aj Enderman. Bacha. Wukibombo, kde si? Ja už... na teba čekám. Už idem. Poď sem. Next crazy. Lebo má to asi nejaký rituál. Herobrine? Aha, to je hlava tohoto... Herobrine. Značí nic dobrého. Au. Ja to vlastne je ten lapis. Ja vidím nic ďalšieho, čiže asi v pohode. Next crazy? Stalo? Alo? Pane Bože! Man from the fog! Tuto! Musíme ísť. Do toho, co udiera... Ty nevidíš. Ja vidím, do čo udiera. Na tú strechu. Ježiš! Au! Jau! Jeď! Choď dole! Jau, ďakujem. A teba zabil? Ja nevidím nic. Počkej, ideme si aspoň pro veci. Poďme pro veci. Pane Bože! Tak 20. Odrači! Pane Bože! Dvera. Look at this dude. Toto nejsú dvera. Poď sem! Nevidím. Tam sakra dostal. Tady sú dvera. Som u hlavných dverí. Ty máš veci kde? Ja už mám veci svoje. Human remains? To musím ale zebrať. To radši neber.
Ja už som to zebral. Kriste, pane! Dobre, takže dámy a pánové, dúfam, že sa vám páčil tento diel. Dajte nám podporu, že chcete vidieť aj tretí part tejto série. Zatím sa miejte a čus! Čus! Ježiši Kriste!